ty tej hry často vylepší. Rupert je náš priateľ najlepší. Slovenská televízia uvádza seriál Medvedík Rupert neuveriteľné čary. Medvedík Rupert a divoká jazda na skútri. Ahojte, idem k stromu za kamarátmi. Uvidíme, čo povedia na môj skúter. Ideme! Ahojte. Ahoj. To bude zábava, Rupert. A viem to poriadne rýchlo. Uah. Prepáč, Mink. A viem aj rôzne triky. Triky? Áno, ak mi pomôžete postaviť rampu, ukážem vám ich. Rampu? Pozriem sa na to. Túto časť daj navrch. Myslíš, že tá rampa bude dobrá? Zistím to. Poďme, Rupert! Do toho, Rupert! Do toho! Oj, Áno! To bolo perfektné. som si istý, že to môže byť lepšie. Musím ísť rýchlejšie. Na to poznám zaklínadlo. Ešte som ho neskúšala, no isto perfektne funguje. Mám pocit, že skútre by sa nemali spájať s kúzlami. Nepoznáte jednoduchší spôsob? Pozriem sa do počítača. Na to nemáme čas. Poďme ping-pong. Skús to zaklínadlo. Hokus pokus, pridať skús. Nie, to nie je ono. Ale neviem, ako dlho to kúzlo vydrží, Rupert. Nevadí. Začni. Dobre, skúsim to. Skúter ako kôň, rýchlosť pošli doň. Aspoň takú rýchlosť skús ako konský sval a klus. Ako kôň? Áno, nič iné mi nenapadlo. O nie, Pozrite sa, zabralo to. Zastav ho! keď ja neviem ako. Pozrite sa, to je rýchlosť. Jej! Zastav ho, ping-pong. Snažím sa. Skúter spomaľ. No tak. Kam zmizli riadidlá? Zmizli. Skúter sa premenil na skateboard. Zastav, skateboard, stoj, no tak, stoj. Pomoc! Rýchlo robte niečo! Pomoc! Listy lette. Prosím, ďakujem. Pomoc! Rupert. Rupert, si v poriadku? Mrzí ma to. Prepáč. Výborne, Regety. Pozor, Rupert! Kde je skateboard? Zmizol v lese. Musíme ho okamžite nájsť. Čo poviete? Áno! Vystopujeme ho ako divokú zver. Najprv musíme nájsť stopy. Ale po pneumatikách. Presne tak. Ešte, že mám so sebou svoju extra silnú lupu. Poďme hľadať skateboard. Kam sa podel? Počúvajte. Stopy vedú rôznymi smermi. Čo urobíme? Musíme sa rozdeliť. Edward a Regety, vy choďte tadiaľto. Ping-pong a Mink, vy dole. Bill, ty poď so mnou. Poďme. Ani stopy. Je preč. Niekde tu musí byť. Ja sa pozriem tamto, ty choď tam. Prosím. Ďakujem.
Medzi toľkými stromami skateboard nikdy nenájdeme. Čo keby sme si pomohli kúzlami? Neboj sa, Ming, bude to dobré. Skateboard nám odvrčal preč. Skrýva sa však obďaleč. Prázdna zem aj obloha. Hľadám, kam sa nám schoval. No tak, Som tu hore, Ming. A tamto je skateboard. Abrakadabra, abrakadom, stoj skúter so skateboardom. Chytím ťa. Len počkaj. Nie. Vidíš to? Je z neho znova skúter. Použijeme tento brečtan ako laso. A keď poviem teraz, hodíme ho na skúter. Teraz! To sa nemalo stať. Rýchlo, tento raz ho chytíme, Ming. Opatrne. Čo teraz, Bill? Musíme byť ticho a postupovať pomaly, aby sme ho nevyplašili. Tak. Neboj sa. Neublížim ti. No tak, ping-pong, zmeň zaklínadlo. Jasné. Ako to bolo? Podľa mňa to nie je dobrý nápad. Nie je. Určite nie je. Čo by sme mali urobiť? Pozriem sa do počítača. Podľa mňa nie je celkom v poriadku. Skúter. A Reggaty vie čarovať. Nie, Prosím, nie. ďakujem. Už žiadne zaklínadlá. Veď práve tie nás dostali do tejto kaše. Niečo urobiť musíme. O nie. Čo je s ním? Vravel som, že nie je v poriadku. Čo sa stalo, ping-pong? Vôbec nič. Myslím, že zaklínadlo zabralo. Už máš opäť svoj normálny skúter. Fíha. Myslíš, že teraz už naozaj? Áno, určite áno. Myslím. Idem. Uhej! Fú. Už zasa! Nie, zasa. Nie. Len žartujem. Skúšam si nový trik. Majte sa. Uvidíme sa na budúce. Wow! Na slovenskom znení spolupracovali Viera Méderová, Zoltán Litaši, Viktória Méderová, Katarína Čižmáriková a Tamara Čopová. Slovenská televízia 2008.